program redukcie nadváhy, ktorý využíva výživové doplnky, hlavne na detoxikáciu organizmu, je založený hlavne na očiste a detoxikácii a odkyslení organizmu. Ľudia, ktorí majú problém s nadváhou, tak ten problém vlastne spočíva v tom, že telo je väčšinou prekyslené. Ľudia, ktorí sa dopracujú k nadváhe nad 10 kg, to znamená 10, 20, 30, 40, 50, možno sa to niekomu bude zdať, že to už je naozaj dosť, ale len v priebehu tohto roka máme 2 klientov, ktorí riešili nadváhu 50 kg vlastne nad nejakú svoju normu. Celý ten program je založený na každodennom meraní pH organizmu, skôr ako budem pokračovať, rada by som vysvetlila. pH faktor je vlastne zistenie, či telesné tekutiny sú kyslé, zásadité, prípadne neutrálne. Z chemického hľadiska kyseliny majú pH od 0 po 7, tesne k 7, 6,99. Neutrálne pH je rovné 7 a od 7, nad 7 až po 14 sú zásady. Veľmi podstatná informácia pre človeka je, že naša krv a organizmus si tieto hodnoty veľmi prísne stráži, by mala mať pH od 7,35 do 7,45. To znamená stabilnú hodnotu a ľudské telo je naozaj jeden úžasný, veľmi zložitý biochemizmus, ktorý sa snaží všetkými možnými svojimi prostriedkami a možnosťami udržať toto pH krvi, pretože ako náhle by pH krvi buď kleslo alebo stúplo, čiže buď by bola krv kyslá alebo zásaditá, tak ohrozuje sa dosť výrazne zdravie človeka. Takže všetky telesné tekutiny, ktoré organizmus obsahuje, sú potom vlastne prekyslené a najjednoduchšie zistenie nášho pH je z prvého ranného moču. Väčšinou organizmus v ranných hodinách štandardne je náš organizmus nastavený na fázu očisťovania prirodzene od 4. hodiny ranej až do 12. hodiny na obed. To znamená, keď sa my budíme medzi 6. a 8. hodinou, tak zobrať si ráno lakmusový papierik a odmerať si pH toho ranného moču, tam vlastne máme veľmi zodpovednú hodnotu, ktorá nám ukáže, teda, či sú tie naše telesné tekutiny kyslé, alebo či ich máme v norme. Optimum je, aby sme sa dostali z pH hodnotou prvého ranného moču aspoň na 6,8. Samozrejme, úplne ideálne je, keď máme tých 7 až 7,4. Vtedy môžeme konštatovať, že naše stravovanie a vôbec ako celý spôsob nášho života smeruje k tomu, že prostredie nášho organizmu, v ktorom fungujú všetky naše vnútorné orgány, je zdravé. Organizmus je od prírody založený na tom, že pokiaľ je naša strava zložená z potravín, ktoré nášmu telu vyhovujú, ktoré kombinujeme v jednotlivých jedlách tak, že sa tie potraviny spolu kamarátia a že sa vlastne nekomplikuje prirodzene ich trávenie, tak teoreticky by sme nemali mať absolútne žiadny problém s nadváhou. Obyčajne si telo začína ukladať tuky, keď skladba potravín, keď kombinácia potravín alebo aj kvalita potravín, ktoré príjmame, je veľmi, veľmi nízka, čiže skladba je taká, že sa tie potraviny veľmi ťažko spolu trávia a navyše sa stravujeme jedlom, alebo teda potravinami, ktoré z hľadiska výživovej hodnoty sú na tom veľmi zle. To znamená, majú veľa energie, ale málo živín, málo výživovej hodnoty. Z tohto dôvodu si telo, ktoré je málo vyživené, začne ukladať tukové zásoby a naozaj sa nám niekedy môže podariť dopracovať za relatívne veľmi krátky čas až k takým nadváham, ako som už spomínala, možno tých 20 až 50 kg. Celý program chudnutia, zdravého chudnutia vlastne spočíva v tom, že telo, ktoré chceme zbaviť nadváhy, musíme ho najprv očistiť. Čistiť môžeme, alebo teda, keď ideme upratovať, takto si to predstavme na reálnych činnostiach, ktoré bežne v živote robíme. Pokiaľ chceme upratať, umyť podlahu, tak určite sa nám to vždy podarí s vedrom plným vody.
ale keď si do toho vedra ešte pridáme čistiaci prostriedok, tak tá naša činnosť bude efektívnejšia, pretože nečistotu, ktorá je na podlahe, rozpustíme ďaleko rýchlejšie, akurát, že bez toho vedra vody sa nám to nikdy nepodarí. Celá tá kúra je prínosom hlavne preto, že sa použijú prostriedky, ktoré u ľudí, ktorí majú naozaj už veľmi komplikovaný metabolizmus, doslova niekedy dosť zastavený, čiže mnohokrát sa mi stáva, že príde človek, ktorý má nadváhu a informuje sa o tejto metóde a povie mi jednu vec, ktorá možno na začiatku sa mi to ani nezdalo dôveryhodné, ale dnes určite viem, že to tak môže byť, že povie mi, že ja už skoro ani nič nejem, ale vôbec neviem schudnúť, naopak, z každého málička, ktoré zjem, lebo veď jesť predsa niečo musím, ešte aj tak priberiem. Tam sa vlastne stane jedno, že telo je málo vyživené, to znamená má málo minerálov, stopových prvkov, chýbajú mu vitamíny, enzymy, čiže životne dôležité látky, ktoré potrebuje naše telo vždy príjmať v potrave, pretože si ich nevie same syntetizovať úplne z ničoho. Jedine, na čo je odkazané, je práve prísun z potravy. A pokiaľ telo je navyše znečistené odpadovými látkami metabolizmu, ktoré už dávno mali naše telo opustiť, ale bohužiaľ žijeme sedavý spôsob života, máme nedostatok pohybu, máme vlastne navyše zlú stravu. Sú ľudia, ktorí si na raňajky dajú kávu a cigaretku, obed možno stihnú a potom večer prídu medzi 6 a 8 domov. Samozrejme sú takí hladní, že už odhľadovanie nevidia a potom to začne. Potom príde to lukulské hodovanie a proste za ten čas, ktorý si posedíme pri stole, zjeme nie to, čo by sme zjedli možno na raňajky plus na obed plus na večeru, ale možno zjeme dvojnásobok, pretože ten vlčí hlad, ktorý sme si dopriali, dopadne tak, že jednak vôbec nehľadíme na to, či sa kúsok salámy kamaráti s tým zákuskom, ktorý sme tam spolu dali do žalúdka, vôbec nám to nič nehovorí. Zalejeme to pivom, vôbec nás nezaujíma, že či tie tráviace šťavy, ktoré sa vyprodukovali v žalúdku, či náhodou nebudú tým nápojom rozriedené a či sme žalúdku nášmu úplne neskomplikovali trávenie. Jediné, čo nás zaujíma, aby sme mali v krátkom čase plný žalúdok. To je jediná vízia, ktorú máme a samozrejme, keďže je už večer, veľa hodín, tak jediné, čo potom ešte vládzeme, možno sa presunúť zo stoličky v kuchyni na gauč v obývačke, ľahneme si, chytíme diaľkové a po nejakých 3 stlačeniach zaspíme. A organizmus skutočne nebol od prírody vyzbrojený, aby jednak takýto galimatiáš vôbec dokázal stráviť, to čo sme dopriali vlastne na jedno posedenie nášmu tráviacemu traktu, a už vôbec nie tráviť v polohe, keď ležíme, spíme. Čiže ja už som vlastne tým, že som si ľahla a zaspala, dala organizmu úplne iný program. Jednak je už, ja neviem, 9-10 hodín večer, čiže moje telo by už malo odpočívať a v tom prirodzenom programe, keďže medzi 20. hodinou večer a 4. hodinou ráno je telo prirodzene v režime, kedy sa v organizme vstrebávajú živiny z potravy, ktorú sme zjedli počas celého dňa a človek, o ktorom hovorím, nejaký imaginárny XY, sa práve ešte len o 9. najedol. Čiže on by už mal dávno mať zjedené všetko, čo sa rozhodol zjesť do 8. večer a on sa ešte len o 9. začne krmiť. Čiže nastupuje trávenie. To trávenie už je také neefektívne, pretože ja už som v spánkovom režime a môj žalúdok má byť na plný výkon. Takže toto jednoducho nemôže inak dopadnúť len tak, že to, čo je v žalúdku takto divoko pokombinované, obyčajne všetko to, čo vyrástlo zo zeme, čiže potraviny typu strukoviny, obilniny a všetky výrobky z nich, zeleninka, ovocie, keďže nebudú tráviť, lebo majú nevhodné prostredie a nevhodný čas, budú kvasiť. Produkt kvasenia je vždy nejaká kyselina, nejaké plyny, ktoré vieme presne, ako je to. Buď vybublajú cestou hornou, alebo vybublajú cestou spodnou, pretože telo jednoducho, viete, je síce nejaké pružné a naťahovacie, ale má to tiež nejaké obmedzené možnosti. Samozrejme, že existujú aj zázračné lieky na... Taká pekná reklama chodí, ako sa tie bublinky tam praskajú v tom čreve. Lenže úplne optimálne je, aby sme tie bublinky my nevytvárali, aby sme im vôbec nedávali zámienku, aby sa tam v tom čreve vytvorili. Takže určite
toto je jeden problém. A ďalší problém sú živočíšne bielkoviny, pretože v tom našom večernom jedení určite okrem tých rastlinných potravín nájdeme aj niečo živočíšneho pôvodu, kus syra, salámku, kus mesa, vajíčko. Toto všetko, keď nemá vhodné podmienky na trávenie, tak nastáva hnilobný proces. To znamená, bohužiaľ, aj keď možno to nie je príjemné, keď si to tak človek predstaví, ale vďaka takýmto nesprávnym kombináciám, v nevhodnom čase stravovania a možno aj nekvalita potravín, ktoré si kupujeme, len za každú cenu proste človek stále to nejak tak vidí, že len potrebuje veľa a tá kvantita je stále nad kvalitou. Človeku stačí naozaj málo. Múdry človek povedal, že misku, do ktorej by sme si vždy mali naložiť, alebo ten objem, ktorý by sme mali zjesť na jedno posedenie, je takáto naša miska. Každý ju má so sebou. Niekedy sa pozeráme, že je chudý, vysoký človek a má ruky ako dve lopaty. Potom sa pozrieme, koľko zje a naozaj zje toľko, ako má tie veľké ruky, ale nepriberie, pretože on to tak má predurčené. Potom vidíme 120-kilového človeka, ktorý keď si spraví svoju myštičku, tak má malé ručičky a možno aj práve preto sa mu podarilo dosiahnuť takú hmotnosť, lebo neakceptuje to svoje jedenie na jedno posedenie. No a samozrejme stále platí ten jeden princíp, že potrava je v podstate energia pre telo. A ako náhle viac energie dodávam, ako vydávam, tak vždy musí niečo zostávať a energia, ktorú si telo ukladá, tak to sú vlastne tukové zásoby. Samozrejme, že nemôžeme to úplne striktne matematicky brať, pretože sú telá, ktoré sú už predurčené ukladať tuk, pretože to je od prírody dané, trošku možno aj geneticky. A sú telá, ktoré aj keď jednoducho človek zje viac, to telo jeho si ako keby tie tuky viazať nevie, lebo je to od prírody taký pohyblivý človek. Sú ľudia, ktorí sú skôr takí statickí a menej pohybliví a tí sú možno naozaj predurčení tú nadváhu skôr si nahonobiť. Takže určite aj ten pohyb figuruje v tom, že telo priberá alebo nepriberá podľa toho, či ho máme dostatok alebo nemám. Skúsenosť dnešnej doby je taká, že asi viac práce, ktorú robí človek dnes, je ako sedáva práca, to znamená, že pri nej sedíme. A ľudia, ktorí veľa sedia, keď odsedia 10-12 hodín denne, tak to je naozaj veľmi veľa z tých 24 hodín a že už tam vlastne nezostane priestor, aby ešte sa nejak pohybovali. Takže tá nadváha, to je vždy kombinácia určitých genetických daností, určitého spôsobu stravovania a samozrejme aj nedostatku pohybu.